Nasťahaj si ma! Stávajte, ja vás zabijem do piče! Kurva jebane! Kurva zabijem vás! Stojím vám to za to, kurva! Stojím vám to za to, kurva! To bereš! Ogružej vám svojí, tak stávajte, kurva! Stojím vám to za to! Chcete zomrieť? Dobre! Dobre! Máte ešte 10 minút, kokoti! Už iba 5 vyjebať! A pomeluj ho nejaký, kurvi! Ešte mi ste čo napičeš, máte iba minútu, mi kurvi! Áno? Beží vám posledná sekunda! Nalej vodku, kurva! Dojebte! A dole sa dojebte, vy hajzli! Vy špilí charaktery! Nealko, iba pijem dneska, iba nealko. Máte dopíčať, túto maso máme dopíčať. Máte dopíčať, túto maso. Dobre, však nákrytne na tom meso bodu. No dopíčať. Kto to bude žrať? To si pak prodali, vyjebaný. Koľko hodí vlastne, ako polosne, alebo koľko? Asi tak. Veš, koľko si jebko? Štvrt na ostem, ty kurve. Ani to ne. Pán za 5 bolosnej kurva, zabiť sa! Zabiť sa, budeš sa kurva stávať, zabiť sa, zabijeme na všetky kurva! Zori to tu kurva! Chodí rád rádo. Do dvoj rádo nástup! Vyžereme sa to vás to a peti do piťa! Poďte čo, poď nejak do komory, zavrieme. Poď sa do piešky, odjíždíme. Dajte mi aby nejaké... Aby ste vedeli! Nie, kde spí... Stoj, vyjazo! Vysmahnite, kurvy! Zapnuté je kurvy! Čaj, oni tam nemajú kľúčku. No tak to otvoríme bez kľúči, ne? Poďme normálne tam, ty to poď... Čo je, bude šibrikujeme?